Ahojte, tu je Znak Kulišák a vítam vás v ďalšej epizóde z Kulišáckého Minecraftu a viem, že teraz 2 týždne podľa rozvrhu táto séria nebola, ale je to z toho dôvodu, že proste ten, takto na ten Minecraft na to stávanie, ja ako keby chcem tú kreativitu, nech to nie je proste diel o tom, že čaute, dneska tu máme ďalší diel a neviem, čo by sme dneska robili, tak neviem, pôjdeme niečo len tam skopať a také. Proste ja chcem nejako tie epizódy dať im nejaký proste svoj. No chápete, proste nejaký ten rozvrh nech tam je dá spodať. Ja som sa kamerou sa trošku hral s tú vežel a zrobil som tam hento tam. Ako môžete vidieť, tak ona, zrobil som tam ďalšie dve vežičky z toho, z tej druhej už vyrasta ďalšia. A na tej veže som ešte pridal takto ploty, lebo si myslím, že ich to tak viacej ako keby zaokrúhľuje. Keby tam neboli tie ploty, tak to bolo v podstate to drevo len na srche a tam mi prišlo trošku málo. Čiže som tam dal takto a myslím si, že to v rámci možnosti vyzerá pekne. Tie dvojveže hlavne, s tým som sa dozral. A jo, dneska si chcem inak ten vrch, to som iba načrtnul a to som iba tak skúšal, to určite jen tak nenechám, hej. Dneska sa tie veže ani celkovo hradu nechcem venovať, pretože dneska budeme robiť úplne nejakú inú. Ja si konečne nabol ten chestplate, aj tak ho nepotrebujem, pretože mám stále pistol a nejako mi vyhovuje zatiaľ. Ale meč si vezmem, áno. Aj keď, nejaké animals, okej. Okay. Čo ja chcem zrobiť, je to, že hen tam na kopci, ako vidíte, tam som si začal takú menšiu konštrukciu. Ide o to, že... Zapiem sa. Že... No, výborné. Chcem, ako keby, dneska stavať niečo iné, nejako teraz ten hrad ma omrzel a neviem, za pár epizód sa k nemu zase vrátime. Ale dneska to bude stavba mlynu veterného. A chcel by som dať zrovna to na ten kopec, pretože mi tu príde také... No, dá sa podať v rámci možnosti normálne miesto, toto nejako zaohlím. Bude to moc hranaté na to, ako sa to generuje. Ach, tá dnešná príroda. Každopádne, ja som stranil súčestu. Najťažšie bolo získať tú vlnu, ja som musel sa až niekde hen tam, ako je ten tmavý les, kde som ťažil to drevo. Tak ešte za ňou som už hľadal ovce, lebo niekde tu po okolí nemám ovce, neviem, ako je to možné. A jo, nejaký cobblestone, nejaký mosy cobblestone. Pretože z nich som si vyrobil tieto, ktoré mi aj došli. Takže si zrobím nové. To sú len také ako keby cobblestone plotiky, z ktorých môžete jednoducho vyrobiť tieto, hej. A vyzerá to asi nejako takto. A čo ja by som chcel, počkaj, ja som nejaké dvoje druhé. Jo, inak, ohľadom tohto sveta. Ono, ja nemám s nahrávaním žiaden problém, mne to počítač zvláda, ale jakmile natáčam tento svet, tak mi to neskutočne škube. Ja som skúšal aj ako mi tam niekto radil, preinštalovať zložku toho sveta a mne to vôbec nelaguje, keď tu hrám. A keď natáčam hoci kde inde, kľudne v hoci ako v inom svete, kde je toho viacej postavené, kde je viac zgenerované, tak je to v pohode. Ale tu na proste stále mi to ide zle. Neviem prečo, ja sa skúsim ešte na niečo pozrieť. No, som to späť, ja som skúsil znižiť nahrávanie snímky FPS, ale najmä z toho v klasických 60 som to dal na 30. Ono v tom Minecrafte to ani tak poznať není, ale tak natáčal som ho teraz v 60, ale tak aj. V 30 je to stále tá istá kostičková hra. Každopádne, čo sa týka tohto. Toto tu by som chcel robiť ako taký, dá sa povedať, design. Že by to bolo nejako takto, hej. Ono spredu to bude vyzerať takto a robiť ako keby také tie podklady toho domu, že to má nejaké pevné základy v tej zemi, hej, aspoň. Aspoň mne to tak vyzerá s tým, že by som to dal aj asi túto. Samozrejme nemám lopatku, najpoužívanejší nástroj, ale ja ho nepotrebujem. A dám tam asi obyčajný cobblestone s tým, že niekde môžeme dať ten mosy. Aha, počkaj sa, aj tak budem musieť vezmeť tu. Áno, výborne. Toto. Tak, teba si vezmem, díky. Tak, počkaj, toto odkopieme. 1, 2, 3, 4. Nejako takto. Dáme 2 napríklad a 2 asi to. Ono, ten barák samotný bude ako keby v takomto obvode, neviem či to odtiaľto dobre uvidíte, ale keď pôjdem tu na kopček. Ono, bude to ako keby, hen tam bude taká trošku vysunutá časť a tu je taká trošku zase dlhšia časť. Premýšľal som, že by som ešte toto posunul ako keby o jedno ďalej. A... Že by som to asi aj zrobil, ale ako neviem, ale asi to aj zrobím. Každopádne, ideme sa venovať tejto prednej časti. Tu nám bude nejaký normálny vchod, hej. No, čo si od pojmu normálny vchod predstavujem, to ešte neviem. Ale zrobíme to isté aj tu na po tých bokoch, čiže ja tam znovu dám do pozadie cobblestone.
A tu na pojedzie cobblestone, jasne. Tam. No ale ako hovorím, táto séria bude vychádzať fakt nepravidelne. Záleží od toho, ako moc budem chcieť vybiť moju kreativitu. Ide o to, že ja chcem, nech tej epizóde aspoň niečo robím, ak ma chápete. A ono zrovna, keď proste nemám na to chuť to natáčať, tak by to nebolo také. Čiže ja som to radšej netočil a nechal to tak, čiže ja dúfam, že ma chápete, že tým chcem povedať. Takže tak. Počkať, tuto som na 4. Ja by som sa asi išiel normálne vyrobiť tú lopatičku, ale nejako sa mi tam nechce zase bežať. Ešte jedno, že hej. Ne, ešte som sa pozrel. Je to klínu. Hop, výborné. Fajn, takže tuto pozadie cobblestone nové. Nejaký ten mosy cobblestone, aj tu môžem dať. Hop. Tak nech to tu je akože trošku také zarastené. Škáda, hore som už nedával, že? Tak, to isté sem. Tu nejaký napríklad. Výborné. Ne, ne, hore už asi nejde. Jaj. Ja zase zabúdam. Tu by som dal, mohol dať jeden mosy, nech už je teda aspoň všade. Aha. Zase cobblestone, mosy, kobol, výborné. Je to tento, tak. Tuto pôjde klasické dubové oné. Do 3 výšky, s tým, že takto sa to pekne spojí. Úžasné. Zase 3, hop, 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 hop. Tým pádom, ako keby to robí taký nejaký podklad. Teraz to môže vyzerať ako keby, že nič mocej, ale ja to mám presne ako keby načrtnuté v hlave a neviem, ako by som to vysvetlil, čiže ho budete musieť čakať, kým to nejako vydáva ten svoj dizajn, čo to má robiť. OK, tak ja nejako zrobím tento tvar s tým, že ten domešek ešte predĺžim o 1-4 bloky a budem tam dávať hen ten tvar, čo dávame teraz. 2, 3, 4, čiže tu ideš. Nemýlim sa, že nie. Ne, samozrejme. A potom sa vám tak nejak nahlásim. OK, tak už som to nejako dorobil. No a teraz nasleduje ďalšie poschodie, kde zakombinujeme toto, toto. Čiže tie ploty z tmavého dreva, dubové drevo a tmavé drevo. No, bude to ako keby, v podstate tam budú okna, hej. Ja si tu zrobím nejaký taký, no, kde mám hlinu? Sem. Hop. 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 Budú tu ako keby proste také, ja si počkaj, budem pozrieť niečo. Také, bude tam, ako by som na to vysvetlil, proste, počkať, zrobíme si normálne dreva, hej, na názornú ukážku. Poďme, že toto položíme takto, teraz to je jedno. A bude to takto, toto, keď sa to odkope,
tak tu vznikne vlastne okno, dva bloky široké, hej. Čiže, aha, ono jak tam bude to okno, ja si teraz priznávam to dokumenčí pre dlho, čo som si vyskrinoval, preto sa tam furt pozerám, na ktorú som skúšal tak nejako v kreatíve a celkom sa mi páčil dizajn, tak som to tam nechal. Tu na boku som to zrobil takto. Jo. Čiže, počkať, takto. Môžem dať, tam nemusím dať v podstate nič. No a tu na pôjdu tie schody. No, takto, výborné. A to isté vlastne teraz budeme robiť, ako keby zopakujeme všade ten design. A jednoducho tam budú okna. Ono to bude toto poschodie celé ako keby o oknách, jak ma chápete, jak ma nechápete, tak to pochopíte, keď to uvidíte snať. Na to bude dosť viditeľné. Ale tak hej, ja to znova nejako pravdepodobne, to prvé som timelapsoval, ale toto druhé už nejako stretnem, lebo na toto mi nepríde nič zaujímavé, takže sa nahlásim, keď to zrobím. Výborné, a už som si to zrovna skúsil načrt toho prvého okna a bude to vyzerať zhruba nejak takto. Odtiaľ toto nie je moc dobré vidieť, čiže ja skúsim strašinku ďalej, aj keď sa mi nechce zrovna rozskakovať, ale tak čo už. Skú ide, ahoj. Bude to vyzerať trošku takto, jakoby ono takto po bokoch budú tie ploty daných schody a nech to tak trošku ako keby zaokrúhľuje to okno, ak ma chápete. Nad tým to bude celé obťahnuté obvodom normálneho dreva a to práve zakrieme, že tu na budú schody vždycky nad tým drevom a medzi tými budú sleby. Čož bude vyzerať dosť zaujímavo a myslím si, že to aj bude vyzerať zaujímavo. Viem, že toto, čo som práve asi povedal, moc nedávalo zmysel, ale podstatné je, že to bude vyzerať zaujímavo, takže sa znovu nahlásim, až keď nejako pokrčím. Dámy a páni, ja sa ospravedlňujem, ja som zrobil trošku väčší strih, ja som asi hodinu hral za kamerou teraz, pretože ja, pardon, ja ak som tu stavo to poschodie, tak mi začala boleť hlava, ale že brutálne, tak som si šiel aj po tabletku a boli ma doteraz, takže už to budem ukončovať. Preto som už nechcel ani to video, lebo už teraz to bolo také nudné, keďže hovorím ako keby to sa podať z posledných sel. A jo, hľadal som tu dosť surovín, hľadal som dosť inšpirácie a myslím si, že tak nejak je to hotové, takže predstavujem vám náš prototyp večerného mlynu. Jo, je to taký domešek, na ktorom je v podstate, ako som hovoril, hen tam do poschodie, myslím, som skončil. A tú strechu som tak zaobľal po bokoch, s tým, že hen tam hore je taká veža, na ktorej je táto frtulka. A s vchodom a interiérom by som sa chcel hrať niekedy na budúce. Neviem, či to bude, nesľubujem nič hneď v ďalšej epizóde. Ale každopádne bude to niekedy v blízkej budúcnosti, lebo zatiaľ je tam len tak zvonku. A chcel by som dovnútra dať nejaké, opäť nejaké tie dekoračné one, proste nech to není taká opustená budova zvnútra, čiže ja tu zrobím ešte tento strom, nech mi tu nezavadza. Tak poď. Fajn. A jo, dúfam, že sa vám to páči, ako dosť som sa tu s tým hral, dosť som na to potreboval materiály, kde vidíte, že tu holmu som použil, ale tam musel som ísť po ďalšie ovce a už by sa aj hodila nejaká farba na ne. A jo. Ten design tej vrtule som už niekde videl, ale netuším kde. Čiže, to som nevymyslel, to bych znamám, lenže fakt si asi nespomínam, kde som to videl. Mal som to proste v screenshotoch, ja už nehovorím, neviem. V screenshotoch v Minecrafte uložené ten design, ten vrtule, čiže, jo. Toto je tak nejako, dá sa podať, načrt nášho mlínu. Chcel by som tam časom pridať, povedzme, nejaké listy, že takto z okna by možno ešte nejaké listy mohli by to vyzerať tak trošku zaujímavo. A nejaký vstup do tej veže, ako tam môžete vidieť, no tak nevidíte, ale je tam aj okno z tejto strany. Jo, takže to je, áno, to je tak ten náčrt toho mlínu, takže dúfam, že sa vám páči. A my sa uvidíme u ďalšieho kulišackého Minecraftu, alebo nejakého iného videa. Dúfam, že nesledujete len toto tu ešte odpli tlačítka, čo som dával tam na tú vrtulu, som si nejaké robil. Takže v popisku pod videom máte odkaz na Facebookovú stránku, taktiež na kulišacký Minecraft playlist a neviem, kedy bude ďalšia epizóda. Vždy to napíšem na Facebook, či bude v ten piatok, alebo nebude. Ejo, a my sa vidíme teda na budúce, no. Tak zatiaľ teda... Ahoj! Čakáť, ako výborné. Ešte tu trávu nechcem. Tak výborné. Majte sa, ahoj!